Αν όταν έξω κάνετε λαό, αν όταν λαό σα βγάσα στο είμαι, έτου έμε, αν όταν λαό σα μα δικούπιμε, σπασίμε, αν δεν σα βγάλει να μείνω τζιμ, πενό έτσι. Αμέ, άντα ήσαν, διαλογά, δεν παντρελέ και ο λαό, σα μη χαγγέλει η τζιμ, αν δεν σα βγάλει να ρωτέλα, αμέ. Slavom Redevleský, váš Savoro, váš Kadatán, váš Rada Čives, váš Dojej Čives. Andrej Kala poženíme Čives, Andrej Kala poženíme Časos. Savoj má sám, Andrej Čivipe na Redevleja, Andrej spoznanie, Andrej dáže, co kerža pre Kala Mendia má v ráj, má vdel, že zjavíňa mi nebeského kamlipe, zjavíňa mi nebeského hilo, Peskri i volja, sa mi pena, že ešte pred založením sveta si nás vyvolil, predurčil, aby sme boli svete, kniazstvo, Bohu. Aleluja. Inoda, idem zaslov pre Kala Mende, lebo peršina sa dá na džanás. Ani suma menge na gelás, ani na napadný džás, amen. Že som vlastne odel pripravinča pre Kala Mende. Kada šukaribe, kada barbaribe, šaj mi nina te dikel, ne pralen, ne tenjen, sa mi ne spasime, sa mi kamen ne devne, sa mi sprinđate, šaj dika za male čavolje, to je už patja do Božjeho kraljevstva. A da radi šakost, a da spasenje, sa mi penelo Ježiš. I ti futa spevni, pevnite huda za nebeske rivale, nebeske rođivite. Aleluja. Nam je feder tam, ani feder časos, ani na hela. Saro tanka i nama rodel, a on časos, saro stramina za mare temle. Amen. Kada bez vičine, čiči kangeli. Lebo sa mu znovu rodil, dňa menodel nebo hilo, hilo sa ho dekamel a te barahel a male skoliteris a male raris. Amen. Ande druhá Timotejova, prvá sedem, veľa. Ale keď náva o 9. veršu, spasil a povolal svetým povolaním. Nie pre naše skutky, ale zo svojho rozhodnutia a milosti, ktorú sme dostali Ježišovi Kristovi pred večnými vekmi. No známou sa stala až teraz, keď sa zjavil náš spasiteľ Ježiš Kristus. On zničil smrť a zjavil život a nesmrteľnosť evanjeliu. Ako sa stal náš Pán Ježiš veľkňazom.
ustali zakon, a zapie, že každý veľkňaz vybratý spomedzi ľudí bol ustanovený pre ľudí, aby ich zastupoval pred Bohom, aby prinášal dary a obety za hriechy a mohol mať súcit s nevedomými a blúdiacimi a aj sám podliehal slabosti. Ale ja vedem teda štvrtého verša, teda, že ale túto hodnosť nikde môže vysvojiť sám, lebo ten, koho povoláva Boh, tak ako Aron. Tak ani Kristus sa neoslavil sám, keď sa stal veľkňazom, ale ten, ktorý mu povedal, ty si môj syn, ja som ťa dnes plodil. A na inom mieste hovorí, ty si kňaz na veky, podľa radu Melchizedekov. Svetiňa svetiť a tam bolo miesto smrti. Tam bolo miesto smrti ďalenia z toho obeta, ktorú obetovali za hriechy ľudí. Ale náš Pán, Maro Raje, Maro Kristo, on doniesol svoj vlastný život pred svojim Otcom aj pred svojim Bohom. Ovaťa dokonala obeť vašu tevažu, pravá pevňa. Ako ste teda prijali Krista Ježiša Pána, v ňom žite, v ňom zakorenení a v ňom postavení, upevnení vo viere, ako ste sa naučili. Tu 10. verš menel, v ňom ste aj vy naplnení. On je hlavou každého kniežatstva a mocnosti. V ňom ste boli obrezaní obrezkou, urobenou nie rukou, ale Kristovou obrezkou, vyzlečením hrešného tela. S ním ste boli pochovaní v krste a v ňom ste boli s ním aj skriesený vierou v moc Boha, ktorý ho skriesil z mŕtvych. Aj vás, čo ste boli mŕtvi v hriechu a neobrezke svojho tela, oživil s ním a odpustil nám všetky hriechy. Zotrel dlžobný úpis, ktorý bol svojimi nariadeniami proti nám a prekážal nám a odstranil ho tým, že ho pribil na kríži. Ozbrojil kniežatstva a mocnosti, verejne ich predvedol a v ňom trufoval nad ním. Ale však my spostavíme zvládať do kniežatstva. Šajta spáči vám, ale daj. Ježiš
si, Pane, zaplatí. Ty v nebo si nás moci ťaká. Aj z moci smrti, aj z moci temnoty. A pre nebo si nás do Božieho kráľovstva, do predivného svetla, Kristu Ježišovi. A za to ti dávame čest a slávu, Otče nebeský. A my vyznávame ako tvoja cirkev, ako tvoje Božie deti, že ťa milujeme, Otče nebeský. Že ty si, Pane, všetko pre nás, Pane. Že patríme tebe, Pane. O, Pane, chceme sa rešiť, Pane. Ďakujem.
ucis. Aleluia! Aleluia! Biorul această cheie de lână schimbolea, amin? Amin! Le schimbolea în care s-o. Tu le stai așa, să-i vărea, să o cheie și pe pot de acea gines, amin? Nicodem.
ajutere, să avem în tine divochii neamrătunați. Uite de la milos, uite de la trei oasele de vescării, uite șune, o masă de vescării, sale în cameră, uite de la doi, trei oase. Și ce sunt mine, la tine, doi, să nu mă sărgeați. Și ai venit. Thank you.
Ače napravila letenja na nekita sredenska slava, kama se mi znamenja na dalavi, možno džanam že trova penja, a hali su im aleluja. Ale da sa mi znamenja kange, pača na mene, vaj su bez uprke. Oda kama te šume onda na romu i za pena sa aleluja. Šajte nije.